Nechcel jsem tě zabudit. Tak ma nebuď a prečo vlastně nesi doma v posteli? Hm? Pretože mal som vo svojej posteli návštevu a nejako sa mi nedalo spať. Oh, nedalo sa ti spať. Ale nie, nedalo sa mi spať tak, ako si ty myslíš, no. Jak ako sa ti nedalo spať? Ja neviem. Odkedy je u mňa Linda, tak ja sa necítim dobre. Zasvieť. Linda je had. Čo? No, je toxická. Ale neviem, nie. Linda nie je toxická. Ja si to nemyslím, teda asi. Skôr by som povedal, že ja som toxický, ale však to už vlastne všetci vieme. Ja to neviem. A ja si to o tebe nemyslím. A viem, že odkedy je tu Linda, tak si ako vyretušovaný citrón. Díky. Pozri sa, ja to vidím tak. Ale... Linda má jednoducho stále vlhký sentiment v kútiku oka za spaľujúcou láskou s tebou. Akurát, že ty ju nezrkadlíš a tým pádom ťa to zvnútra spaľuje a zžiera a prskáš toxíny na všetky strany. Tak toto bolo poetické. A drsné ako moja duša. Presne tak. Prosto nie si v pohode, lebo ona nie je v pohode a tým pádom ty nie si v pohode. Nad tým si sa nikdy nezamyslel. Ale jasne, že zamyslel. Ale nejak mi to nevychádza. Kokso, sedíme tu a ležíme jak u terapeuta. Vieš čo, aj sa tak cítim, ale ty si na hovno terapeut. Tak na čo ma budíš, prečo ma nenecháš spať? Lebo nemôžem spať. Že keď ty nespíš, nebude spať nikto, hej? Hej. Adam. Máme prípad. Nie!